Takže ja sa vrátim niekam opäť na začiatok. Sice o tom príbehu Zemaveku a príbehu Mlčania, ale aby ma teda aj vzadu mohli, tak sa možno učiť takto. Začalo to v roku 2012 s tým, že dostal som možnosť v Rádiu Viva hovoriť približne pred 130 000 ľudí denne o veciach, ktoré tu spomínal aj kolega Lubo Huďo, o veciach, ktoré nie sú celkom bežné v situácii okolo nás, ktorú ten mainstream, hlavný prúd nepopisuje, alebo respektíve neporúka iný pohľad. Myslím si, že je legitímne hovoriť o inom pohľade, je legitímne mať aj iný názor na veci a je legitímne ten iný názor aj prezentovať podľa možnosti bez toho, aby vám to niekto v tom bránil. To je to voľterovské, síce s vami nesúhlasím, ale budem sa do krvi byť za to, aby ste mohol svoj názor prezentovať. To isté, myslím, platí aj dnes. Pokiaľ som narážal na našu názorovú oponentúru alebo na ľudí, ktorí sa nám snažia vytknúť to a ono, je to takisto ich legitímny postoj a je naopak dobré, že prídu a že sa snažia ho vyjadriť a konfrontovať ho. Nie je ale celkom v poriadku, pokiaľ my tých ľudí, ako som hovoril na začiatku, pozývame, ako napríklad pána Františeka Šebeja, a tento pán, namiesto toho, aby nám odpovedal, že príde na diskusiu, povie, že kolegovi Janovi Gašovi odpovie, že je to neonacistický nikto, že nemá sa s ním o čom baviť. To je jeho štýl argumentácie. Ďalší štýl argumentácie pánov ako napríklad Šebej je, že žiadne tlačené médium sa neuživí len z predaja, a teda, že nás asi vyvodil z toho takúto konsekvenciu, že nás asi musí niekto platiť a ten, kto nás platí, je pravdepodobne ruská strana. Títo ľudia si totiž to nevedia predstaviť, keď celý život žijú z nejakých grantov, peniazí, ktoré pritekajú z rôznych nadácií, ako som už spomenul, Inštitút verejných otázok, kde pritekajú peniaze z americkej ambasády, alebo teraz od americkej strany, ktoré majú za účel formovať verejnú mienku na Slovensku, napokon neskrýva to a potvrdzuje to aj pán Grigori Mesežníkov, ktorý o tom jasne hovorí. Takéto formulovanie alebo formovanie verejnej mienky, ktoré prebieha na Slovensku v krajinách bývalého východného bloku, v krajinách aj ako je Ukrajina, ako som už spomínal, cez Viktoriu Nulandovú a podobne, prebieha aj na Slovensku. Samozrejme, že vytvárajú sa potom denníky a projekty, ktoré majú za cieľ, samozrejme, okrem iného, nehovorím, že to je ústredný cieľ, ale niekedy to tak vyzeralo, pretože nemali inú prácu, ako atakovať to, čo robíme my v rámci Zemaveku a dehonestovať to napríklad blogmi, ktoré potom vypichnú ako tie najdôležitejšie a zaujímajú sa tam ako napríklad pán Benčík o to, že či mal rozstať z mladosti dlhé vlasy a že už tedy bol teda tým pádom čudný. Hovoria tam o Huďovi, že vraj niekto povedal niekomu niečo. Sú to skrátka znôžky nepokložených informácií, ktoré sú ohováraním. Pravdepodobne bude asi najčestnejšie, pokiaľ sa k tomu ľudia postavia tak, ako napríklad sa postavíme zrejme aj voči slovám pána Janoša, ktorý hovoril niečo o čiernych peniazoch, k slovám, ktoré som už raz verejne vyzval a vyzývam opäť pána Šebeja, aby podložil svoje slova o tom, že sme financovaní ruskou stranou. Myslím si, že ako predseda zahraničného výboru má dostatočné páky na to, aby dokázal aj prostredníctvom informačných služieb na Slovensku vyvodiť z toho nejaké dôsledky alebo začať vyšetrovanie alebo začať akékoľvek pátranie po tom, či na účtoch Zemaveku alebo našej podnikateľskej činnosti sa nachádzajú peniaze, ktoré by pochádzali od niekoho iného, ako je od samotných čitateľov. Myslím, že to je veľmi jednoduché sa k tomuto dopátrať. Existuje aj ekonomická kriminalita a podobné. Existujú inštitúty a inštitúcie, ktoré dokážu pátrať po týchto veciach. Znova opakujem, vyzývam pánov ako Šebej, ktorí zavádzajú klamu a dokonca z postu verejného činiteľa, ktorý dokonca má taký vysoký post, že je teda predsedom zahraničného výboru, dokážu ovplyvňovať a dokonca zásadne vstupovať do podnikateľskej činnosti akéhokoľvek subjektu, ako je napríklad Sofia SNO. To je vážny, myslím si, delikt a precedens v tejto republike a títo ľudia sa dopúšťajú trestných činov ohovárania a trestných činov podobného rádu. My sa snažíme s týmito ľuďmi diskutovať, komunikovať, pozývame ich do divadla, kde robíme každý mesiac v bratislavskom, teraz už divadle Atelier Babylon, predtým na malej scéne predstavenia.
kde naposledy prijal pozvanie jeden z tej myšlenkovej opozície, a síce pán Kremský zo SME, čo nám bolo veľmi milé a rozprávali sme sa síce nie úplne o politických témach, hoci pán redaktor zo SME s nami súhlasil v tom, že v súvislosti s útokom na rodinu je to agenda, ktorá je financovaná homolobby. A je to agenda, ktorá my okrem iného o tejto agende hovoríme už dávno. Hovorí o nej Gabriela Kuty, hovorí o nej x ďalších politikov, politológov. Človek zo SME potvrdzuje dnes to, čo inokedy hovorí konšpiračné teórie, alebo čo považujú iní za konšpiračné teórie. Za konšpiračné teórie je považované takisto to, že vojna v Iraku bola opodstatnená. Samozrejme aj v samotnom týždenníku, týždeň napríklad sa rôzne názory na túto tému. My sme jednoznačne, ja osobne ako člen skupiny, ktorá vystupovala v tom období, kritizoval to, že tam pravdepodobne k žiadnemu objaveniu alebo nájdeniu zbraní hromadného ničenia, tak ako to bolo deklarované, nedošlo, pretože už vtedy existovali dôvody a dôkazy, ktoré by jednoznačne odkazovali na to, že niečo také skrátka sa tam neudialo. Hovorila o tom napokon aj správa, ktorá bola jednoznačným vyjadrením postoja americkej strany, americkej rozviedky, kde samotná CIA potvrdila, že zbrane hromadného ničenia tam neboli, ani neboli odvezené do Iránu, tak ako sa to snažila teda ešte odôvodniť tá druhá strana. Páni, ako napríklad pán Štefan Hríb, po 10 rokoch útokov na Irak majú reláciu LAMPA, do ktorej si pozvú pána Putoru a myslím aj pána Šebeja a glosujú a hovoria teda, že čo sa udialo za tých 10 rokov a okrem iného spomínajú 10 rokov, pardon, po útokoch na dvojičky a nejakým spôsobom glosujú a hovoria o vojne v Iraku a pán Butera hovorí o vojne v Iraku ako o diele, doslova, ktoré začal George Bush starší a teda dokončil, ale nedokončil ho George Walker, teda Bush mladší. V myslení takýchto ľudí je vojna dielom. Môžeme to hoci ako teraz chytať z jednej strany, z druhej, skrátka myslenie týchto ľudí reprezentuje deštrukciu ako dielo. A je to celkom pochopiteľné, pretože títo ľudia sú tak mentálne nastavení. To znamená, deštrukcia aj v prípade toho, čo robíme my, ohováranie typu nosil dlhé vlasy na škole a tým pádom je divný v podobe pána Hudia a tak ďalej. Sú to skrátka sklony, ktoré týchto ľudí neposúvajú, alebo ich čerateľov nemôžu posúvať nejak veľmi ďaleko. Na rozdiel teda od tých, ktorí slobodne prídu a normálnym spôsobom sa snažia diskutovať a rozprávať. My chodíme po knižniciach. My chodíme každý mesiac do dvoch, troch miest. Neviem, kto na redakcia to robí, neviem, či to robilo predtým SME, neviem, nepatral som potom. Možno áno, ale pochybujem. Robíme to z toho mála peňazí, ktoré nám zostane z predplatného. My z tých peňazí, ktoré sa predáva ten časopis v stánkoch. Ja som tam, myslím, aj s kolegami uviedol taký koláč v tomto poslednom čísle. Z toho koláčika tam zostáva asi 30 centov. Napokon tých 30 centov aj tak my dávame na distribúciu pre predplatiteľov, čiže de facto my z predaja stánku nemáme vôbec nič. Ešte tam je akože ľahký mínus, čiže v tomto má pán Šebej pravdu. Len pán Šebej možno nedomyslelé je to, že existuje niečo ako predplatiteľ a existuje niečo ako slobodná vôľa ľudí predplácať si nás a týmto spôsobom si zabezpečiť to, že nás tí ľudia aj vôbec slobodu slova na Slovensku zatiaľ ešte držia nám vodou a tým pádom môžeme slobodne písať, hoci nemáme tam reklamu. Teraz sme zvýšili počet strán na 140. Nemáme tam žiadnu reklamu, čiže prežiť v dnešnej dobe printovom médiu so 140 stranami, ktoré sme si rozhodli sme sa ich v žiadnom prípade proste neinfikovať, ani nedehostnestovať, ani nedevalvovať tým, že tam budeme reklamu, ako majú konkurenčné napríklad Denník N a podobné projekty, alebo SME, alebo Týždeň, alebo ktokoľvek iný, ktorý nás teda kritizujú a my ich oprávnene kritizujeme tiež, tak sa nám zdá byť tá naša nezávislosť naozaj nezávislosťou. Nemáme peniaze na to, aby sme si dovolili kupovať billboardové plochy, ako to robí Denník N. Nemáme žiadnych mecenášov ani sponzorov, ako má Denník N a podobné projekty.
niekde v pozadí cez, ja neviem, podnikateľov z prostredia, ako je SN napojený na TEL, a TEL napojený na americkú ambasádu, ako som to už spomenul. Čiže je to v našom prípade konsekvencie napojenia, možnosti, peniaze, prúdy, toky neexistujú. Jediným tokom a možnosťou je len to, že máme čitateľov, ktorí majú o nás záujem o to, čo píšeme. Napokon, myslím si, že jasným dôkazom, presvedčeným dôkazom je to aj, koľký sme sa tu dnes stretli. Keď som hovoril o mlčaní, hovoril som aj o tom, že žiadna z tých relácií doposiaľ nebola napadnutá ako, alebo nič z toho nebolo vydané na skúmanie v zmysle, že som sa alebo teda publicista alebo šíriteľ signálu Rádia Viva, vysielateľ, nedopustili žiadneho trestného činu. To znamená, že tie relácie boli naozaj skúmané, takisto vyšli tie relácie knižne, v jednej aj v druhej knihe mlčanie, a jedna jediná akoby pripomienka k tomu, alebo jeden jediný podnet, ktorý prišiel na Rádio pre rozhlas a vysielanie, bol v tom slova zmysle, že tam bol podnet ohľadne spomínanej účasti Rusov židovského pôvodu na ruskej revolúcii v roku 1917, o ktorej hovoril mimochodom aj Alexander Solženicin vo svojej knihe 200 let pospolu, ktorá je v Spojených štátoch nepredajná, alebo teda nemôže sa vydávať, u nás tá kniha vyšla. A ja som z tej knihy vychádzal a citoval som tam aj Basmanina, vychádzal som aj z toho, okrem iného, že spomenul, že asi 80% Židov bolo v ruskej, prvej v ruskej vláde sovnárkov, a že existovalo teda oprávnené podozrenie, teda, že mali enormný vplyv na dianie vo vtedajšom, teda sovietskom zväze, ale aj v vtedajších štruktúrach štátnej bezpečnosti alebo tajných služieb, NKVD, ČK a podobne. Toto sú jednoducho fakty, ktoré napokon potvrdil a pripustil aj vrchný moskovský, alebo teda ruský rabín Berel Lazar spolu s Putinom, ktorý v 2013. v júni boli pri odostávaní nových priestorov knižnice s archívami teda týchto dejinných udalostí. A ten Berel Lazar to uviedol úplne celkom jasne a povedal, že áno, že tieto veci skrátka sa udeli a mali by sme za nimi spraviť hrubú čiaru. Ja si myslím, že je dobré o tých veciach diskutovať, je dobré tie veci povedať tak, ako sa stali, je dobré nevytvárať z nikoho, ani z nás, ani z koľkoľvek z druhej strany, nedotknuteľných, pretože tým pádom sa stávajú terčom. Podobne to je aj v prípade Izraela. Ak budeme robiť z niekoho nedotknuteľného, samozrejme, že stane sa terčom nenávisti. Keď hovoríme o Izraeli, je to veľmi, veľmi, veľmi tenký ľad, ak začnete hovoriť o krajine, ktorá sama seba prezentuje už od roku 67 ako štáto opäť. Ale napokon boli to samotní Židia, ktorí hovorili jednoznačne o tom, napríklad Nachum Goldman ako prezident medzinárodného sionistického hnutia, že je to Chilul Hashem, to znamená svetokrádež, hovoriť o Shoah, hovoriť teda o holokauste, o zápalnej obeti, v súvislosti s tým, že ňom ospravedlňujeme zločiny, ktoré páchame na iných. Vtedy to hovoril v roku 1981 v súvislosti s útokom a s vojnou v Libanonu, ktorý Izrael napadol. Mimochodom, napadnutí Izraela bolo veľmi veľa. To nebolo len tá vojna v Libanone, tých vojen, ktoré, či to bola izraelsko-egyptská, alebo šesťdňová vojna a tak ďalej, tých vojen bolo veľa, kedy Izrael zaútočil ako prvý. Vyvíjanie zbraní hromadného ničenia, vyvíjanie nukleárnych zbraní v izraelskom nukleárnom centre Dimoni pri Negevskej púšti, tam som aj Boutra, nedaleko, nie priamo tam, ale to asi nie. Je tiež zaujímavým príbehom, kde dochádzalo k tomu, že bol únik materiálov, únik tajných dokumentov, ktoré napokon, o ktorých hovorila samotná americká strana. Keď hovoril kolega Hudio o profesoroch univerzitných, pánovi Nasteinerovi a Woltovi, tak hovoril aj o takýto páni,
univerzitní profesori dokonca židovského pôvodu hovoria o tom, že Spojené štáty sú pravdepodobne jedinou krajinou na svete tak obrovskou a tak vplyvnou, ktorá dáva najviacej peňazí zo zahraničnej pomoci práve Izraelu, teda krajine, ktorá zároveň je krajinou, ktorá ich najviacej sleduje prostredníctvom tajných služieb a prostredníctvom ďalších technológií, ktoré majú vplyv na teda formovanie zahraničnej politiky Spojených štátov. Napokon boli to izraelské noviny liberálne Hárec, ktoré hovorili o tom, že v pozadí útokov na Irak v roku 2003 stálo myslenie ľudí okolo PNAC projektu Nového amerického storočia. A to sú práve tí ľudia, ktorým my hovoríme sionisti, ale to nie je naša terminológia, ale je to terminológia, skrátka, ktorá je zaužívaná už dlho. A ľudia ako Wolfowitz, Abrams, Kristol, Kagan a podobne, to sú práve tí ľudia, ktorí v Bielom dome vytvárali tlak, či už na tú vládu neokonzervatívnu Georgea Busha, ale už aj predtým na vládu Billa Clintona, kde jednoznačne aj on sám vo svojich textoch odkazoval na to, že z pozadí stoja skupiny ľudí, ktoré vytvárajú tlak na formovanie zahraničnej politiky Spojených štátov, ale nie len na zahraničnú politiku Spojených štátov, ale aj na samotný chod krajiny, na samotnú vládu, na samotnú ekonomiku. Napokon slova ľudí, ako je prezident Kennedy, ľudí, ako je Dwight Eisenhower alebo Wilson, to sú všetko americkí prezidenti, ktorí vo svojich pamätiach alebo vo svojich prehláseniach hovoria o tom, akým spôsobom sa formuje americká zahraničná politika, americká politika ako taká, a že za ňou stoja skrátka infiltrované skupiny, ktoré sa snažia ovplyvňovať a svoju moc uplatňovať v utajení. To nie sú slova Rostasa, ani Hudia, ani Benku, ani vymysly Zema Veku, ale to sú autentické výpovede ľudí, ktorí sú priamo ľuďmi, ktorí sú na najvyšších postoch. Ja za celý čas aj spolu s kolegami citujeme práve ľudí, ktorí sú insideri. Ľudí, ako je napríklad Joseph Stiglitz, ktorý napísal cestu Iná cesta k trhu. Joseph Stiglitz veľmi kritizuje práve to, čo sa stalo súčasťou, podobne ako Davidson Budhu, ktorý bol jedným zo šéfov pre azijský kontinent v rámci Medzinárodného menového fondu, a veľmi silno kritizujú tie podnety a tie vôbec útoky a spôsoby Chicagskej školy Miltona Friedmana, ktorá tu je a ktorú ešte stále dôsledky vidíme. Dôsledky, ktoré sa prejavili v ekonomike, teda v pádu na ekonomiku Jegora Gajdara v Rusku, ktorá už bol takmer na kolenách za, povedzme, aj tej Jelcinovej vlády. Vieme o tom, akým spôsobom títo chicagskí chlapci formovali aj u nás v Československu následne privatizáciu a štrukturalizáciu práve prostredníctvom menového fondu. Vieme, akým spôsobom funguje dolár, vieme, akým spôsobom funguje rezervná mena od roku 1971 tým, že je naviazaná na obchodovanie s ropou a tajnou dohodou s kráľom Fajsalom saudsko-arabským. Vieme, akým spôsobom a prečo bol samozrejme vedený útok na Irak, akým spôsobom a prečo bol zavraždený Husajn. Nikto nehovorí, že títo ľudia boli anieli, ale preboha. Predtým títo ľudia veselo obchodovali s ľuďmi ako Donald Rumsfeld, ktorí majú fotografie, objímajú sa, držia sa za ruky a proste obchodujú. Obchod rozkvitá takisto v Afganistane, kde Afganistan bol jedným z kľúčových teritórií na pestovanie opia, čo stále samozrejme je, dnes je v rukách Spojených štátov. To, že hovoril o tom Wesley Clark ako jeden zo šéfov Pentagonu, to nie sú konšpiračné teórie, pokiaľ hovoril o tom, že bude v priebehu 5 rokov napadnutých 7 krajín. A predsa je človek, ktorý je priamo zúčastnený bojov a je to priamo človek z najvyššieho velenia, superveľmoci. Keď dnes hovoríme o tom, že existuje projekt Nového amerického storočia, to znamená, existuje písomná správa a dokument, ktorý hovorí, že Spojené štáty majú byť v 21. storočí superveľmocou, ktoré bude ovládať prostredníctvom paralelne vedených vojen a bublajúceho kotla na Blízkom východe, o ktorom hovoril Zbigniew Brzeziński už dávno vo svojej knihe Veľká šachovnica. Tak toto všetko sú skrátka fakty, ktoré prináša priamo tá druhá strana, z ktorej vychádzame. Takisto vo svojej knihe o tom hovorí Henry Kissinger. My sme mali taký jeden problém na začiatku toho mlčania a tým problémom bolo, že, a tam niekde začala vznikať taká tá animozita, že v knihkupectve Artforum sa rozhodli, že nebudú predávať knihu mlčania.
čo je absolútne samozrejme legitímny spôsob a forma obchodovania. A tak sa mohol rozhodnúť samozrejme súkromný podnikateľ a mohol povedať, že tie knihy nechcel, lebo sa mu jednoducho nepáčia. A týmto končí v poriadku. Len problém je, že sa